Ahoj, zdravím vás Kasper u ďalšieho let's-playového diela z hry Minecraft. Sme pri Skylande, ideme tu dorobiť ďalšie veci. Dlho teraz nebol video z naplna, ani z Minecraftu, dneska som natáčal Mafiu a ideme to hrať. Zdá sa mi, že som tu chcel ísť, prší, nice. Tuto, jasné. Tuto som chcel si urobiť schody. Takto schodíky. Diel bude zajtra na YouTube, lebo dneska si to ešte vyrenderujem, lebo je 23:48 4.8. Nezbral som si pickaxe. Dneska to vyrenderujem a možno, že ešte dneska večer lagy a hodím to na YouTube zajtra ráno, alebo ešte dneska večer, keď poviem spať, môžete si ňom zapli koma, menší strigem si vybať na Facebook. Ak vítam vás späť, sme tu naspäť, musel som si vybaviť, lebo kamarát ma otravoval, nie že otravoval, ale písal. A dneska ideme to tu dorobať nejaké tie veci, dneska si urobím určite dizajn vnútri. Prší mi to aj v reálu, aj v Minecrafte, takže to ma veľmi teší. A tuto si niečo postavím v budúcnu, ale teraz určite nič. Potom dám do popisku... tuto som si bachnul hlavu. Jo. Tak toto chápem. Potom, jak budete počuť v obraze hromy a... ježiš, teraz mi ten skutočne laguje. Hromy a všelijaké hovadiny, tak to je tým, že práve u nás je burka. Moment si toto ešte na normál. Okay. Tak ideme si tu spraviť nejaký ten dizajn. Takže toto... takže tuto ako by som si to spravil. Takto. Dneska už natáčam tretí a ešte asi natočím aj štvrtý. Uvidíme. Podľa toho, ako sa mi bude chcieť. Toto je pád celkom cool. A zasa kopeme. Mne sa nechce. Fuck. Zas debiliny robím. To je asi k tým, že už sa blíži k polnoci. Potom dám do popisku ešte meno jednej stránky, kde bude... Nie, to neviem dávať. Potom, že ide budem robiť súťaž o účet na Shakes and Fidget. Jedná sa o 89 level. Podmienky si ešte vymyslím, že za čo by si ho mohli získať. Ale určite bude tam česká s odberami, takže dám tam asi, že za 100 odberateľov. Že za 100 odberateľov jednému šťastlivcovi ho dám. A nejako to urobím buď formou videa, alebo formou tam na tej stránke. To ešte uvidíme. Lebo ako Shakes and Fidget ma už ako moc nebaví, tak radšej to... redstone, ten nepotrebujem. Tak to urobím radšej takto, nejako že tou formou tej súťaže, aspoň nebudem mať nejaký od toho vidnašok. Lebo ako pri tom Shakes and Fidget som ako dosť trval času, lebo ako to není také, že z dňa na deň budete mať 100 level. Čo zase robím? Jak ste si ešte mohli na začiatku povšimnúť, že mám nový pozdrav, už len to, že takže čaute ľudia, toho ma proste nebaví. To úplne také, že také detinské. Potom si chcem ešte spraviť intro, tak potom kto vie robiť intro, tak mi dáte určite vedieť. By sme to nejako potom prekšeftovali, že by sme sa nejako dohodli. Potom napíšte mi určite do komentárov, že áno, mám natáčať, alebo chcem natáčať hru Shakes and Fidget, tak mi prosím vás potom napíšte do komentárov, že či to mám natáčať. Tak mi napíšte, že áno, chcem, aby si natáčal hru Shakes and Fidget. Tak mi to napíšte. A jak nebudete chcieť, tak v pohode. Potom... ináč tá hra, nie že ma to nebaví, tedy som sa troška odrbal, ale lebo mne sa nepáči na tej hre, že strašne to ide do peňaza, ako ja nebudem na také debiliny míňať peniaze.
takto a tuto ešte takisto. Dúfam, že má wood a tu je coal, takže ho aspoň vykopať. Jop. Málo máme. Máme 8 sadeníc a pár kostí. Bože môj, dneska bol taký sprostý deň. Neviem ako vy, ale ja som mal dosť prostý deň. Takto. Potom do budúcna bude so mnou ešte asi natáčať kamarát. No, nie že asi ale najstol, len ten má teraz nejaký problém s mikrofónom a tak uvidíme, že ako to bude. Takže máme 6 bone mealu, máme sekírku. Počujem endermana. Osvetli by som si to tu mal. Tu vidíte sadenice. Ale neviem, čo sa tam mám tam. Bože, ja som debil. Kostia. Kde je Kostia? Ježiš, to ide až na toľko. Ježiš. Oh my god, home. Bitch. Jo, stiel som to. Mám tu dirt? Jopa. Snáď mi to na tie... tu mi to nevyrastie. Ja chcem deň. Pardon. Pardon. Fuck. Takže ako ste videli teraz, toto je klasický svet, kde vidíte, že mám veci nejaké. Kostia. Chcipni. Ty vole, on nechce chcipniť. A už chcipni. Ty vole, už nemôže pršať. Ja nemám živý. Nejako skáže by som to vymyslel. Mám vlastne 5, to by stačilo. To snáď vystačí. Tak. Potom zajtra budú určite ďalšie videá, teraz ma to, ako neviem čo sa mi stalo, ale strašne ma to začalo baviť. Strašne ma to začalo baviť to natáčať, takže teraz budú dosť často ako videá. Takže čo aj napríklad dneska som už uploadoval na YouTube 2 videá, tak čo viem, zajtra uploadujem asi tiež 3 alebo 2. To ešte sa rozhodnem, podľa toho, bo určite čo pôjdem takto, že natočím Mafiu, to je isté. Mafiu budem určite natáčať, tam ju chcem celú prejsť, nechcem si všetko nejde rozrobené. Potom budem natáčať ešte tento Skyland, potom možno, že Skyblock budem natáčať, ale to ešte je fakt, že o tom nie som rozhodnutý. A to by asi bolo všetko, že čo budem asi tak natáčať. Ako to je dosť vecí. 28, ok. To je ako dosť vecí. Sice nechápem, k čomu je zmysel táto vec, čo tu mám, ale tak nejdeme si kaziť radosť. Dobre, sme hore. Takže takto. Tuto si asi k budúcnu nejakú vec urobím, ale ešte neviem akú. Asi aj teraz to budem robiť, lebo ako tam vonku nemám čo robiť. A už asi aj prestalo pršať v reále. Ok, takže toto by sme mali, ešte túto stenu. Takže tuto. Nemám fakt moc toho wood, takže budem teraz musieť urobiť iba tak dekoratívne. Takže tuto by som mohol dať sklo. Tuto, že bych dal toto a tuto bych mohol dať sklo. Nemám niekde v peciach? Jo, tu máme, akurát 2. To som asi ešte vtedy dal vypalovať, keď som tu naposledy hral. Ale tak to bolo asi... tu boli... tu bol trapdoor. Bitch, otvor sa. Tu bol trapdoor. Jež ja to mám prešopletý. Ok, nemám tu svetlo. Ale už mám. A ideme to tu robiť. Neviem, asi v takéto úrovni to tu spravím. Takže toto.
Teraz za toto leto, čo bude 2013, takže tu budú odo mňa asi aj snad do tej 100 videí, že sa dostaneme, že čo viem, že keď bude začiatok školy, čo je 2.9., tak dúfam, že tedy presiahnem hranicu, že 100 videí. Chcel bych dosiahnuť, že na začiatku školského roka taký krásny darček, že 100 videí a čo viem, 1000 odberateľov, k čomu moc neverím, že sa dostanem. Vôbec niekedy pri tomto mojom failovaní a drblom hlase a debilinách, tak neviem, že či to vôbec niekedy dosiahnem, tých 1000 odberateľov. Ale ináč strašne by mi to pomohlo. No nevadí, tuto si iba nejakú bezvýznamnú jamu vykopem. Ale že bych si tu... iron, ten sa mi zíde. Ešte takto, to je iba jedno orečko. Nemám ani uhlie, vôbec nič, ja som úplne chudobný. Asi branch mine by som si tu mohol spraviť. Tu je 32. Idem pozrieť, že aké... Toto by asi nerobil dobre, keby kopem pod seba. Že mám tu rovné 3 coal, tu si spravím krafťaka, sticky a urobíme si 2 pickaxy. Takže takto, 2 a torčky. Nemáme za sticky. Shit. Takže takto. OK, ideme na to. Vlastne tento pickaxe. Ty vole. No, vidíte. Kamarát mi to sám povedal, že kopať v Skylande pod seba, že to je hotová vražda a tu máte dôkaz, že to nikdy máte robiť. Kde to bolo? Tu. Ty vole, tu som iba 4 kocky. Máme kobl. OK. Neviem, branch mine si to asi ich spravím. Nič ma tu nenapadá spraviť. Tež takto o jednu kocku menšie si to spravíme, lebo tento Minecraft panečík je 2 kocky vysoký a ja potrebujem nejaké nejakú, dá sa povedať, že kopaciu miestnosť. Ja to viem tak volať, kopacia miestnosť. Potrebujem aspoň minimálne 4 vysoké, aby som si tu nemusel buchať hlavu. A potom budeme tupí. Čo už ja som dosť. Práve teraz presiahlo 0001 je time. Akurát oficiál. A mne je brutálne teplo, neviem ako vám, ale ja sa totálne potím, takže pôjdem ešte do sprchy. Takže ako to vidím, že toto dotočím, čo bude asi 0, polnoc aj 10 minút, takže asi 20 minút to videl, dám to vyrenderovať, zatiaľ sa pôjdem kúpať a potom to asi začnem hádzať na YouTube. OK, jo. Takže takto ešte a takto, OK. Takže to by mohlo. Takto a... iron. To berem. Krása. A tuto ideme kopať týmto smerom. Tuto ešte ináč by malo byť toto woods, oak, woods plank, takto dokola, aby to boli práve branch miny, ale ja fakt, že o to drevo mám núdzu, takže asi nič také nebude. Kašlom na to, to iba ako aby to tam troška viac vypadalo, ale zase teraz si neberte, že mne nakoniec na dizajne záleží, práve že mne záleží na tom dizajne a tu potrebujem ten pickaxe. Tu si hodím kraftinku, už robím zase druhú kraftinku. Takže krafťaka, robíme si fensku a ja nemám uhlie. Bitch. Takže ako to vypadá, že budem musieť drevo vypalovať. Ináč to nevidím. Aj tu je ďalší iron. Tento diel budem volať, že Minecraft Skylands Ironová žila. No poďme, ja to potrebujem vykopať. Tak zatiaľ som takto predkopeme.
No už ďalej nedočiahne. Aba. Oh, luck. OK. Oh, avast. Ťahaj. OK. A urobíme si iron pickaxe. A mohol by som tu spraviť aj čestku, že čo som s branch mineom vykopal. Tu si asi aj spravil. Ako hovorím, tento Skylands je práve o tom, že tie suroviny, ktoré máme v normálnom svete, máme ich úplne jak nasratých a s prepáčením, že sa tak vyjadrujem, ale tu ich máme práve že najmenej. A tu práve že tých vecí, ktoré nepotrebujeme, tak ich tu máme zase jak nasratých. Napríklad jedla moc nemám. To budem sa musieť ísť niekde pozrieť. Oh, ježiš. Ja nemám lopatu, bitch. Lopatu. Ešte pár minút pokopeme a... Lebo toto branch minované není boh vie o čom. Nie že o čom, ale že je to tak od nude iba. Bože. Debiliny. Stále vyskakujú. Takže sme na konci môjho sveta. Ešte koľko to tam je. Posledná kocka. Že to tu ide stále, tak to tu asi vykopem po takúto. Počkaj, alebo že by som si to... Tu máme kopol. Ja to tu spravím takto. No a teraz nemám zase ako urobiť toto. Takto paláce, toto bude mať taký priestor troška svetla. Toto si tiež podkopem zase celý môj dom, všetko. Samozrejme. Dneska ešte idem asi natáčať tú mafiu. Dneska ma to nejako nechce pustiť od toho natáčania. Vôbec ma to nechce pustiť, takže idem ešte asi mafiu natočiť. Tu asi už nestihnem ani vyrenderovať preto, lebo ako to dotočím, tak pôjdem asi hneď už spať, lebo ako som dosť unavený, len ešte predtým, ako som spomínal, že pôjdem osprchovať. Ešte vyťažím tento jeden kamenný pickaxe a už končíme. Ďalší iron. Ako hovorím, ironová žila. Ja si nemyslíš, že som nejaký cigaň, alebo že tu mám toľko toho železa. Takže výborne, máme 5 iron ores. Toto takto a ideme ďalej. Pre istotu shift. Redstone, to sú levely. No, ježiš, čo sa im trafiť. Ale čo sa mňa páči na Skylande, že tu je úplne iná akože kde sa vytvárajú bloky, že je to úplne iné ako v normálnom svete. Napríklad tu už pri 27 nájdeme redstone. Takže sme zase na konci sveta. Takže toto bolo dosť krátke. No a ešte to o jednu kocku znížime. Dobre. Takže takto a ideme ďalej. Že prípadne viem, že diamanty, že to je strašne malé, že pravdepodobne, že diamanty budem mať, ale budem sa snažiť až do konca. Budem bojovať až do konca. OK. Takže toto máme ten môj začiatočnícky branch mine. Teraz si urobím svoju jednu čestku. Kde si nádžeme veci, ktoré som vykopal. Hodím tam toto a... toto a tam si hodíme cobble, redstone, sapling, woods a debiliny a toto. OK. A ešte ideme si nejaké urobiť aspoň predpoklady, čo by sme mohli tam hore spraviť. Ja vôbec nemám žiadne ani predpoklady, čo by som si tu mohol urobiť. Takže keby si tuto... a vidíme slimeov. Nejakú cestičku. Tam je ostrov. Rozmýšľam, že by som toto
Nejako skáže, že by som si tu Česka postavil. Ale ja vôbec neviem. No, tak uvidíme. Uvidíme, Česka nám určite napadne do budúcna. To som ešte ani pri svojom domčeku. Tuto som chcel Česka postavať. Toto mi tu prišlo ako dosť zaujímavé. Tuto Česka. Ale to ešte uvidíme. OK, som doma. Vidíte, je to dosť zaujímavé. Je to tu strašné. Strašne hnusné to tu je. OK, takže toto by bol odnes... ešte nie. Ešte to nie je odo mňa nič. Ešte som si teraz Česka spomenul, takže berme píkek za 4 pic. Toto je tu desné. Toto. A ešte, OK, takže ešte sem. Ale tu má byť toto a toto. Ja mám poslednú sa ešte takto. OK, takže toto bude odo mňa už nadovšetko. No. Toto už bude odo mňa úplne všetko pre dneska. No, už, nie že pre dneska už asi nie, lebo keď už je polnoc, takže pre toto ráno je už to odo mňa všetko a ďakujem, že ste si zhľadli Skylands druhý diel. Budem určite pokračovať a dúfam, že si pozrite aj 3., 4., 5., 6., 7., 8., 9., 10. Snad bude aj 20., 30. diel. Ešte uvidím podľa toho, že ako ma to tu, nie že baviť, ale podľa toho, ako budem robiť. Tak, ďakujem za zhľadnutie, ak sa vám páčilo, tak like, dajte aj odber, ak sa vám páči moja tvorba a čaute.